Stále stoj, Palo, ty si daj pištol, Eurecka si daj. Nebudem otvárať. Nie, zatvrdí dvere a ty otvoríš dvere. A vy už, počkej. A jak sa volá? Bude to skvelé. Tak daj klapku. Adam, daj prvú Ja by som klapku. kričal aj meno, že Ja vám poviem kedy. Už jak sa volá? Chlapka jedna. To nemusíte kričať, lebo to vám nebude aj tak. Hlavne buďte všetci ticho. Ale nikto sa Ali, viete, že Ali. Ako Muhammad. Ali. A mám potom im dávať nejaký podpis? No a tak sa s ním zvykneš, tak im zakývaš, len tak im podáš ruku, alebo len tak vieš. Dvaja hazuršikovia. Poď aj ty. Nie. Poď, Ani za nič. Poď. Nie. Poď, Prestaň. 3 sekundy záber. Akurát tu som mal No stať. dobre. No, počkajte, ja vám poviem. Nemáme keďže niečo. No poďte, poďte. Ideme. Otvoril to. Kam nie je ten blbosť, to ešte raz. Ale nie až tak, že ho vráť. Proste len To robíte srandu, Kubo. Chceš byť dekadrovaný? dobre, to je prvá scéna, to sa vystrihne. Žika, poď aj ty. Páč, že to je také dvaja, keď sú. Poď, nech ho úplne. Hej, ale to nemôže byť jak v americkom filme nejakom. To musí byť decentné. Hej, to, Dobre, máš pravdu. nechce, počujte, Máme obmedzený rozpočet 5 minút. počúvajte ma, nesačte ho, dobre, do nej. keď Nie mám- ste one huligán. Ja som si No nenamala takto, pery. on to len dá ruka, aby ste nešiel ďalej, aby sme spoza neho. Zabudla. Máte, tak sa môžu na špičku dať a mávať. Máš to, ne? Dobre. Mám. Dobre, prestávka. Aha, Mávať pery, musíš mávať.